Moja skúsenosť s náplasťou Ignite na chudnutie, ktorú si lepím spolu s Liberty. Ja som bola taká, že akoby som mala nekontrolovateľné chute na sladké a nevedela som prestať. Že keď som si dačo dala, tak proste aj keby som, že už by mi mohlo byť dosť, ale aj tak som jedla ďalej, ako by som to nevedela ovládať, že proste musím si ešte dať. Po týždni lepenia Ignite a Liberty som si tak uvedomila, že toto sa stratilo. Proste ja viem zastaviť. Nemusím už toľko zjesť veľa ako predtým. A už ma to ako keby neovláda, že viem to ovládať ja. A zároveň ešte chcem povedať, že počas prvého týždňa som dokonca zbadala, že to bolo s tými sladkosťami ešte horšie. Som mala také chute, že by som všetko tu viedla, ale najprv som si to nespájala s náplasťami. Iba teraz, keď si spätne uvedomím po 3 týždňoch, že počas prvého týždňa sa mi tie chute na sladkosti a nekontrolovateľné jedenie sladkosti ešte zhoršilo a po týždni sa to stratilo. Ja už viem si dať nejakú sladkosť a viem ju odložiť aj nedojedenú a nič mi to nerobí. Až sa sama čudujem, že čo, ja to idem vrátiť do skrinky? A som s tým v pohode, že ako keby ma to neovláda. Beriem to už, lepím si to už 3 týždne, zatiaľ sa mi ale váha neposunula, lebo je dovolenkové obdobie a tak ďalej, pije sa aj vínko, jedia sa všelijaké dobroty, takže čo sa týka váhy, ešte som nezaznamenala pokles, ale už to nekontrolovateľné jedenie sladkostí je preč. Takže si ja teraz takto myslím, že keď začnem trošku normálnejšie jesť, keď už nebude to dovolenkové obdobie, takže sa mi to odrazí aj na váhe. Som tým nadšená, pokračujem ďalej a dám vedieť potom.